Priatelia, aj vy máte vo voľnej pôde palmy, ktoré potrebujete bezpečne prezimovať? Najprv sa uistite, o aký druh palmy ide, a teda presvedčíme sa, akú má mrazozdornosť po zakorenení, potom volíme druh zimovania. Jeden z takých najjednoduchších a cenovo najdostupnejších spôsobov je tak práve takáto kapucňa nepremokavá, ktorú aplikujeme na listy. Ukážeme si. Takže prvým krokom je stiahnutie listov smerom hore. Môžeme kľudne použiť obyčajný špagát alebo nejakú pásku. Robí sa to aj preto, aby teda bolo chránené srdiečko a aby sme nemuseli mať príliš širokú korunu a teda nemusíme mať takú širokú kapucňu tým pádom. OK. Druhým krokom jednoducho natiahneme kapucňu na listy. Volíme správnu veľkosť. Samozrejme, vo dvojici to ide rýchlejšie. Nezabudni povedať, toto zvládnete doma sami. No a tu už len pekne stiahneme. Všetky tieto kapucničky majú takéto lánka, takže pekne sa to obsluhuje. No a čo je ale veľmi dôležité, priatelia, takýto zábal listov sa robí len na niekoľko dní a teda sledujeme počasie, pretože tie listy sa môžu spáriť a vzniká tam kondens. Takže ich treba buď vetrať, niektoré z tých kapucní majú aj vetracie okno, ktoré si vieme otvoriť a vytvoriť tam komínový efekt, alebo jednoducho dáme celú kapucňu preč. Jednoduché, čo poviete? No a čo sa týka veľkosti, tých máme niekoľko, od 80 na 60 až po 360 na 250, takže zmerajte si tú vašu korunu na palme a vyberajte na www.palmy-cikasi.sk. Nech vám to nezamrzne.